Zdravím všetkých, tatkov aj manky. A prihlasujem sa teda z toho oficiálneho, že auto Das Werkel. No, niektoré veci som tam bohužiaľ upravil predtým, než som začal tie videá natáčať, ale sú tu takéto nedostatky neskutočné skapaté. Ja každý skapatý Passat, nejaký debil, čo to mal predo mnou, že by som ho hanil. Tak toto tu takto, že takto napráskal s tým sklotextilným oným laminátom, ale akože vyzerá to pre neho dobre určite, pre nás to vyzerá úplne totálne na piču, ne? Nebudeme si vyprávať nejaké tí škrkance. Vlastne niektoré z týchto dverí robím vnútri, potom sú tu aj títo dvere, títo asi iba len dokončíme a nastrekneme. Títo nevyzerajú tak zvlášť na tento úseček jeden. Toto tu prosím vás pekné, neviem či to bude vidieť do piče, je to vidieť? Je. Toto. Potom toto, to je tu celé rozdrbané, tá lišta, aj tu toto bolo prasknuté. Toto je jeden jediný kus, prosím pekne, jeden jediný kus, ktorý není chytený, ktorý je nádherný, neskutočný, krásny, neuveriteľný. No, a teda, toto sú tí druhé dvere, to treba spraviť celé ešte raz, títo dvere mám v dielni, títo dvere tuším teraz robím, títo dvere treba len prerobiť a prelakovať. A pozor, podstatná vec, tuto som menil tieto veci, kolesá som dal takéto a toto jedno s druhým. Ale klby sú v piči, klby homokineticky, pravý, ľavý, není sú v piči, sú len zlé, lebo problém je v tom, že toto je to svetlo, ktoré som našťastie od toho kokota nekúpil. Kúpil som ho od jedného veľmi dobrého človeka za veľmi dobrý peniaz a k tomu mi pridal zadarmo tento nárazník, to je jedno, ideme dál. A sú tam proste tí klby, nemajú manžety dobré. To znamená pre mňa, že tie manžety už sú piči. Úplne. A my musíme vymeniť tie klby. Takže najbližšie sa tam budú robiť klby. Jeden, druhý, vnútorný, vonkajší. Jeden, druhý, vnútorný, vonkajší. A potom sa budú ešte robiť rozvody. Koho to zaujíma, koho to nezaujíma. Všetkých nás to zaujíma. Sme všetci najväčší, najblbší, neviem jakí. Všetci sme dobrí, najlepší. Takže Das Werkel. Kameň kuky, úplne, že rozvody budeme robiť, no. Aj by som to teraz otvoril, len problém je ten, že v priamom prenose rozdrbať sa mi to kvôli plastu nechce. Celé rozvodíky, to tu máme zadrbané jak prasa, to už vím aj čo je, kde je problém. Problém je v tom, že tuto, kde je tá prívodová trubka od nafty, tam kde ide, ne, tu ide, to je jedno, dobre, tak tá je určite starecká, staršia jak starina a tu treba vymeniť, lebo toto tu vždycky, keď je to tuto zajebané okolo tejto vývevy alebo teda tandemového čerpadla, aby sme boli úplne, že aby aj fanšmekri mali ten svoj slovník dodržaný a tak to vymeníme všetko. A pozor, veľmi, veľmi veľká podstata, keby niekto mal takéto motory, všetky títo Volkswageny, čo majú tam vzadu to. Áno, presne to je ono, vzadu. Každý, kto sa v tých autách vyzná, to ví, kto sa nevyzná, mu to im to povím. Len teraz si to neviem rýchlosti spomenúť, lebo mama ma nenaučila niečo z pamäťu, niečo tam mám dojebané. Dobre, je to vlastne chladič výfukových ventilov, výfukových plynov. A ten, keď nefunguje, alebo tam je nejaká nerovnosť, alebo je tam niečo proste, nie nerovnosť, ale víme všetci, keď tam proste niečo takéto je, tak v takom prípade ten systém nefunguje, sú tam také mini dierky a tam sa to tak drbe šeliako, to je jedno ako, ale podstata, aby ste to vy zistili, že naozaj ten pičus mám v prdeli, je tento, že keď vyprete motor a toto, tá voda červená tu nezostane, výset, tuto v tomto jednom malinkom, keď tam nezostane výset, tak to máte ve píči. No, dosť bolo tohoto hladného vlka, ideme ďalej, takže pripravte sa, dneska je štvrtok, áno, 19.
idem pred výplatu, ale ja už výplatu mám, tatko už mi vyplatil všetko. Tak v sobotu sa vidíme a buď budeme robiť rozvody, aby neprišlo k nejakému rozhovoru, lebo on sa tu rád vypráva, že tento s týmto, henten s hentým a tá kľúka sa tam točí a potom podáva takto paprču, že ahoj, čau chalani, serus, ahoj. No, takže takto to je. A, B, C, alebo budeme robiť tí klby. Neviem, či budem mať dosť peněz, lebo mama, musím si hodne požičať nejaké love, že či mi požičá na klby. Dávam všade SKF klby, keby chcel niekto vedieť. Dneska už prekvapuje hocikoho, takže má neprekvapí takáto pičovina nijak. Došol som z roboty, to len aby sme vedeli, že akože šoférska kabela je tu. Šoférska kabela. Áno, šoférska kabela je tu. Tu je disk ináč, to mám od jedných známych. Ten disk by som chcel dať opraviť a potom to dať na to auto, ináč krásne to auto vyzerá. A aby sme boli v obraze, tak tu je to rozdrbané, toto asi neuvidíte, ale uvidíte. Toto je rozdrbané na tom kolese, to musím dať nejakému hliníkárovi zahliníkovať, aby tam už nebola dzíra namiesto hliníku. No. A keď to spravím, tak takéto kolesa, keď sa mi jednému ľudia moji odpadnete, že aké sú nádherné. Jaké sú nádherné, že ešte krajšie a krásne. Toto som našiel v Nemecku na zemi, pohodzený kryt na pumpe, zadarmo, dobrý, neskutočný. Keby ho niekto chcel, darujem. Keď ho niekto nechcel, tak ho môžem darovať tiež. Ale na charitu. Trojuholník je pre políciu. Všetko máme, a lekárnička tam je, jebem na lekárničku. Je tam. Dobre, takže takto. Na dnesek je to všetko a v sobotu sa vidíme a makáme a pracujeme. Ináč potom toto zrkadlo tam bolo zalepené, normálne tu dal niekto lepidlo, sem dal niekto lepidlo, zalepil to, ja som to odlepil, ale tu je ešte vidieť, že to je dodrbané jak svina, aj to budeme musieť spraviť, aby to nevypadalo jak hovno. Takže to, sedačky celkom zachovalé, ale keď ich skončím, aj to budeme robiť, to vám všetko poukazujem, aj to budeme robiť. Keď vám to ukážem, uvidíte, že aký tam je rozdiel teraz, aké to je strapkaté, jak najstrapatejšia pani, neviem na koho to myslel vtedy ten slota, tá strapatá pani, takže tak. No a hovorím, na dnešok je to všetko, v sobotu sa vidíme, pracujeme, makáme, fachčíme, VV.